Ale prečo by utekala? No lebo je šibe a rebeluje. Ale to teraz nie je podstatné, musíme ju odtiaľ čím skôr dostať. Idem zobudiť Šimona, toto je vážna vec. Nie, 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 Šimona nie. Šimon? Šimon, vstávaj. Sonia, už nie vážem. Šimon, vstávaj. Á, prečo do mňa kopete? Čo sa... Vstávaj, moju vnúčku uniesli Vasilkovčania. Vstávaj, musíš rýchlo konať. Čo, ktorú vnúčku? Otec Bohuš, toto môžete vyriešiť jedine vy. Ja? Petra, ale tí Vasilkovčania sú neznábohovia. Nemyslím, Bohuš, že by dali na kniaza. Na toto naozaj nemáme čas. Veď obaja dobre vieme, že Ivana je do vás zamilovaná. Ja som to tušil. Bohuš, ty Kasanová. Ja som kniaz, ja takéto veci naozaj... Ale vás z ničoho neobvinujem. Veď Ivana je zamilovaná do vás, nie vy do nej. Dobre, ale mohli by sme tichšie, niekto to môže začuť. Kto? Kostolné myši? Ale to... Bohuš, teraz mi naozaj musíte pomôcť. Otec už vyzbrojuje celé krivé. Toto nemyslíš vážne? No bohužiaľ áno. Musíme sa tam dostať ešte pred nimi. Moment. Drahý Bože, daj, aby sa nikomu nič nestalo a Emil Berka, aby dostal naspäť rozum. Bohuš, nič proti vašim modlitbám, ale na toto nemáme čas. Musíme ísť do Vasilkova a vy to musíte Ivane vyhovoriť. Počkaj, počkaj, počkaj. Dobre, ale čo jej mám povedať? Hoci čo. Ja neviem, že ste do nej zamilovaní, že kvôli nevyzlečíte sutanu. Nie, doslovne. Hlavne sa tam musím rýchlo dostať. Petra, ja také toto naozaj nie je to... Bohuš! Kým sa tu vykecávame, môže niekto zomrieť. Áno, dobre, idem s tebou. Dobre, počkaj, mám vám. Nemôžeš sa obliekať rýchlejšie? Uniesli moju vnúčku. Neuniesli, utekla. To je rozdiel. A ja sa tam nemôžem ukázať. Ty si hovoríš žandár? Ty si obyčajný zbabelec. Nie som, ale nerozumiete, že sa tým môže zmariť celá policajná akcia? Aká, veď žiadnu nerobíte. Infiltroval som nášho človeka do ich gengu. Nemôžem sa tam ukázať. Všetko by som pokazil. Neuveriteľné, že ste konečne niečo začali. Prečo si mi o tom nepovedal? Pretože je to tajné. A vy nemáte policajnú previerku preto. Šimon, dúfam, že si tam nenasadil Jula. Nie, Jula nie. To vám ako napadlo. Ako si tam mohol poslať toho najväčšieho idiota pod slnkom? Pane Bože, to som si ťa už takmer obľúbil. Dobre, ja mám toho dosť. Vašich urážok aj vašich kopancov.